Áno, áno. To znamená nemocnica, nie, hranica, nie. Ani ale Hranovnica, Stanica, Hranovnica, ale teraz veľmi populárna. V seriáloch, ktoré už dobehli na Jojke, tak samozrejme už boli. A ďalšia tak stále. Baranica, Prasnica, nič, Marcel, nič. Marcel, Ornica. poď. Nosnica, Orlica. Licnica. Trubica. Marcel, pýtaš sa? No, ja viem, že sa pýtam, ale neviem čo. Musíš najskôr povedať, to potom budeš počuť a budeš vedieť, no, čo si sa opýtal. My si poznáme sa. My si poznáme. Jasné. Tykáme si. Áno. Bol Peťo Kočiš. Nemyslíš vážne? Nebol tu ešte určite. Tak Peter je absolútne známy. On je úplne od decka, však on je 50 absolutne rokov v televízii. Zomrieš. Ale, naozaj 50, on teda oslavuje s televíziou spolu jubileum. Vážne, to je úplne vážne, hovorím. Peter tu nebol a Peter je nová scéna. Sa no a Peter v seriáli Ultimátum sa má objaviť. Určite, lebo som robil uputavky. Všetko hrá, extrémne známy, veľmi silný dubbingový hlas, veľmi charakteristický. A robí Toma Hanksa, keď si nie? Dobre. Nie, počkaj. Tom Hanks robí jeho. Ja vám poviem to meno potom, dokonca dve mená, ale to druhé by vás zmiatlo. Nie, Toma Hanksa robí Cinky asi. Sandlera. Áno, tak to je Adama určite Sandlera. Tak je to definitívne. Dobre, dobre, dobre. Ja som to určite vedel. Určite to vedeli. Dýchame do brucha. No a pozor, Marcel sa teraz ide pýtať. Otvoríme si čakry. Tak poď na to. Na tri. Všetko vám pasuje do je toho, to herec, čo som odpovedal. Ktorý vlastne začal je svoju herec, kariéru ako detský herec. Presne tak. Je to veľký športový zanietenec. Absolutný. Miluje basketbal, hlavne streetového typu. Miluje skôr iný šport, ale aj basket. Ja viem, že miluje aj hokej a aj ďalšie športy. A keď no, spomenieš tenis, tak si tam úplne dobre. Jasné, je to Peter Kočiš. Je to Peter Kočiš, áno! No nazdar! No teda. Dobrý večer. No teda, dobrý nemal večer. Nemal som štipku obavy, že ťa neuhádnu. Áno, to je česká, no, super. Trochu som chcel opraviť, že jasné, že Peťo nie je ten vek ako, dajme tomu, ale že šokotá. Ale začali, že Emil Horváth, hovorím si, no dobre. Pekne ten ma učil, ale dobre. No tak sympatickú partiu som teraz dostal, chlapsku. Perfektnú. Aj my máme dobrého tajného hostia. Áno. Ďakujem pekne. Peter, ty si hral už v toľkých seriáloch od detstva, od samého detstva, že pre mňa už ani neprichádza doba, kedy by si mohol z toho výjsť von. Ty si vieš vôbec niečo také predstaviť, že príde chvíľa, kedy si povieš, dajme pauzu, nebaví ma to, nechcem to už robiť. Ako to, že by som to nechcel robiť, alebo že ma to nebaví, tak to určite nie, ale ako taká doba, že dať si chvíľku prestávku alebo tak, tak to tak sa snažím. To je prospievateľ. Ale áno, lebo ja si myslím, že nie je dobre zase stále byť a veľa, že radšej možno pomenej a také kvalitnejšie veci. Tým nechcem nikoho posudzovať ani odsudzovať, že keď niekto je nejak veľa. To už neskoro teraz už. Áno, tak už som to povedal, Mišo, áno, takže už je to vybavené, dobre. Ty keď hovoríš, tak si predstavujem toho Adama Sandlera, ale aj Denzela Washingtona. Denzela Washingtona, áno, a Simona Bakera, to bolo také Mentalista, to bol taký veľký seriál. Dubbing je náročný. Chcete niečo povedať, chlapci, kľudne, kto bude v kakci? Ako hovoril Jožko Vajda, že išiel po Košiciach a jeden občan mu hovorí, že pozeral včera ten film. Dobre ťa hral ten Stallone. To tak je, v tom dubbingu je to náročné v tom, že vlastne my sa musíme vždy prispôsobiť tomu hercovi, pretože ťažko, keď on bude plakať, vy sa tam budete smiať, alebo opačne. Takže ja sa to snažím pozrieť si dopredu, pochopiť vlastne, o čom je ten príbeh, čo on hrá, ako hrá a vlastne napočúvať si ho trošičku a potom samozrejme sa čo možno najväčšej miery tomu prispôsobiť. Samozrejme s tým, že tam človek sa prinesie svoj hlas a svoj nejaký počulo výraz. Niekedy teba? Respektíve, videl seba s tvojim hlasom? Asi nie, ale teda myslím si, že by si to mohol pozrieť. Možno, že by sa mu to aj, možno by sa mu to aj poznával a povedal by, že well done, Peter, well done. Takže to by bola veľká odmena. To by bola asi dosť veľká odmena, a hlavne by to bolo celkom príjemné sa stretnúť napríklad s Denzelom Washingtonom alebo s Adamom Sandlerom, ale aj so Simonom Bakerom a s mnohými ďalšími. A možno oni by si povedali, že vieš, v New Yorku, v Hollywoode. Vieš, koho som stretol na Slovensku? S Kočišom som áno, sa stretol. Áno, to je jak ten Ford, že vieš, čo sa o tebe hovorí, praje čo, nič. Áno. Marian, vieš, čo si na tebe najviac vážim? Teba. Nič. Si môj druhý najobľúbenejší moderátor, áno. Veľmi si ma vážim. Alebo moderátor, alebo ešte, jak mi občas, že keď som stretol istú
rómsku komunitu a tak ešte v takých časoch, keď som odoval. Joj, pán Kočiš, vy ste môj najobľúbenejší hlásateľ. Michal už to tak trošku nadhodil, že sa objavíš v novom seriáli, ktorý už onedlho príde na obrazovky. Ultimátum sa volá ten seriál. Boli postavy, kedy si hral kňazov a všelijaké iné. Teraz premiéra. Áno. Premiéra Slovenskej republiky. Áno. Vžil si sa dostatočne do toho? No, s Mišom Kolárom, keď sme sa o tom bavili a čítal som ten scenár, tak sme sa hneď dohodli, že nebudeme robiť žiadneho konkrétneho slovenského premiéra, aj keď teda musím povedať, že inšpirácií by bolo veľa. Ponuka je široká. Áno, ponuka je široká, niektorá aj celkom zaujímavá, niektorá teda trošku menej, povedzme si otvorene. Ale to sme absolútne vylúčili, takže tam išlo vlastne o to, aby sme v tej situácii, ktorá sa trošku zamotáva a ktorá tak jemne vychádza aj z nejakých reálnych skutočností historických, ktoré sa udiali na Slovensku, sa mu začnú veci komplikovať, ako to už inak býva pri veľkých kšeftoch, ktoré sa dejú v rámci komunikácie, či už českým premiérom, objaví sa tam teda aj maďarský a polský premiér, ale tí tam nie sú nejak veľa, ale... Hráš všetkých premiérov. Nie. Hrám len toho smaskujú a dáš polského. Prosím ťa, hraj dobre toho premiéra, lebo ľudia už tak túžia po dobrom premiérovi. Už 30 rokov. Až taký dobrý nie som. Dúfam, že som ho dobre zahral to, čo ten charakter prináša. Ale zvykaj si, človek nikdy nevie. Vidíš, aj Zelenský bol herec. Áno, no tak ja už som aj zažil také, keď som učil v nejakom seriáli, kde som hral akože zlého a prišli a... Pán Kočiš, vy ste v tom seriáli taká svinia. Takže boli aj takéto veci, ale niekedy si to tak ľudia stotožnia, ale to je dobre. To je zase dobré znamenie, to je vysvedčenie, keď povedia, ty si taká svinia, to znamená, perfektne si to zahral. Ja si pamätám, ako Dida Morová hovorila, keď hrala v paneláku, ako nakupovala v supermarkete a tá pani odpípavala tie predmety a hovorí, pup, podvádza vás. Podvádza vás. Pup, pup. Toto mala Jelmi Horváť, že mu niekto povedal na trhu, že pán Horváť, ale tá vaša vás podvádza. Takže aj to je najkrajšia recenzia, akú herec môže dostať. Presne tak. Uverené. No, Peter, držíme palce, aby tie postavy boli naďalej krásne, dobre? Aby si mal veľa dubbingových partnerov dobrých, aj krásne postavy, ktoré budeš dubovať. Peter Kočiš, náš tajný host. Áno. Takýchto skvelých hádačov. Normálne vyslovím takú túžbu, že prijali by ste ma medzi seba, že by som si prišiel občas a jazak. Zahádať. Poď. Je návrh v takéto spoločnosti, a to hovorím nielen o tých, ktorí sú v štúdiu, ale samozrejme hlavne o vás, o našich divákoch. Ďakujeme za prezenciu, želáme krásny večer. Ďakujem, pekný večer. Ďakujem vám pekne. Ďakujem. Marian, presne vie, ako začína táto pesnička. Nepovedz. Ja si typnem, bude to... Najoftalmologickejšia pesnička, viete, aká je? Nie. A oko, lole, oči, tam še voda, oči. Doktor hovorí pacientovi, mali by ste prestať onanovať. Škodí mi to, nechcem vás vyšetriť. Aj na thajskej masáži je to tak, nič si z toho nerobte. To sa niekedy stáva, že pri masáži sa človek zruší. Hovorím, ale ja som sa nevzrušil. A masérka hovorí, ale ja áno. Ako hovorí moja thajská žena, malý penis by nemal byť prekážkou vo vzťahu, ale aj tak by som bol radšej, keby ho nemala.